Hello ľudia. Hello ľudia, natočím na dva telefóny. Tu je telefón 1, tu je telefón 2. Tu je telefón 1 a tu je telefón 2. Takže prosím vás, sa mega nudím, mám horúčku a vy si myslíte, že furt celý deň neviem čo robím, tancujem, neviem čo. A potom videj si láhnem na posteľ a spím. Takže tak. Mega sa nudím. Tu mám od bronzeru, prosím vás. Taká piesť normálne, že zašpím aj vánku už od bronzeru. Hej, to je bronzer, fuj, on to smrdí, lebo už tam je dlho. Toto je môj vánkuš detstva. Pevne, že sa nedívam aj k vám na kameru, ale toto je môj vánkušik z detstva. A mám ho už asi z detstva, ako myslím, keď som mala 3 roky možno, že zapnem si lampičku, ale bude fungovať. Chodí čistá bronsna. Dám si ho úplne najsnejšie. OK, takže toto je ten vánkušik. Potom mám, idem sa dívať na obidve kamery niekedy, mám takúto hobotničku. A ešte čo vám také ukážem. Ja neviem. Za chvíľu mi končí videjko. Ešte vám všetko na miest, kde som to mala. Kto mi píše na WhatsApp? OK, that's OK. Baby. Mám nabíjačku na čo? Vôbec sa neteším. Už pondelok, dneska je piatok, už pondelok je škola. Chápete tomu, že v pondelok už je škola. Neviem, aký debil sa normálne, že teší do školy. Možno nejaký šprt. No ale keďže nám už končí videjko na obidvoch stranách, tak sa ideme trošku rozlúčiť, takže sa budeme blíkať svetielkom, žartujem. Idem sa s vami rozlúčiť. Mám vás mega rada, dávajte mi follow, odber, lajky